Ahojte, ja som Katka a dnes som tu na to, aby som vám priniesla inšpiráciu na skvelý vianočný darček pre vašu rodinu či známych. Tento darček bude v podobe fotodarčekov z aplikácie Happy Photo Smart Moments. S blížiacimi sa Vianocami prichádzajú aj stresy z toho, aký darček si pripraviť pre svojich blízkych. Výber vhodného darčeka môže byť pritom komplikovaný, najmä ak teda nevieme, čo by sa danej osobe páčilo. Spomienkami však nikto nikdy nič nepokazil, prečo si teda nepriniesť spomienky do podoby fotoknihy či fotokalendára. Len nedávno som tak vyskúšala aplikáciu Happy Photo Smart Moments, ktorá je rýchlym a jednoduchým spôsobom, ako si vytvoriť fotoknihu či kalendár s vlastnými fotkami podľa vašich predstav. Aplikáciu Happy Photo Smart Moments som si zvolila najmä pre jej pokročilé nástroje, možnosť využitia AI pre výber kvalitných a pekných fotografií, či dokonca ich usporiadanie. Verím, že keby som si takúto knihu vytvárala manuálne, určite by mi dlho trvalo, kým by som ju uviedla do podoby skutočne pekného darčeka. Happy Photo Smart Moments som si nainštalovala z obchodu Google Play, k dispozícii je však aj v rámci obchodu App Store pre iPhony. Po inštalácii aplikácie som sa tak hneď mohla pustiť do prípravy svojho darčeka. Ja som si vybrala darčeky hneď dva, pričom jedným z nich je fotokniha a druhým z nich je kalendár pre rok 2024. Hneď na úvodnej stránke aplikácie tak nájdete všetky produkty, ktoré aplikácia Happy Photo Smart Moments ponúka. Na prvých miestach sú fotoknihy, fotokalendáre či priamo fotografie, pretože práve v prípade týchto troch produktov má aplikácia najväčší prínos. Využiť ju však môžete aj pri objednávaní iných produktov s vašimi fotografiami, pričom v ponuke sú napríklad adventné kalendáre, fotoobrazy a iné fotodarčeky. Pri výbere produktu si nastavíte jeho ďalšie parametre, v prípade fotoknihy ide o jej typ, dosky či rozmery. Následne sa môžete dať do výberu fotografií, ktoré chcete použiť. V základe aplikácia Happy Photo Smart Moments ponúka možnosť vybrať si fotografie podľa obdobia, ktoré jej príde významné. V tomto prípade si viem predstaviť, že by som si zvolila napríklad obdobie svojej dovolenky, ktoré aplikácia zaregistruje. Možnosťou je však aj výber fotografií s priečinkou, ktoré máte v galérii. Fotografií si môžete vybrať pokojne viac, aplikácia vďaka AI pritom vytriedi tie, ktoré sa do fotoknihy či iného darčeku hodia. Ostatné jednoducho nepoužije a ušetrí vám prácu s triedením nepodarených či duplicitných snímok. Vaša fotokniha sa pripraví v priebehu pár sekúnd a umožní vám vykonať dodatočné úpravy. Nepáči sa vám, aké snímky aplikácia použila na prednú či zadnú stranu dosiek? Alebo chcete zmeniť ich rozloženie na stránkach? Máte v tom voľnú ruku. Rovnako si môžete zvoliť štýl listov fotoknihy, ich farby či rámiky snímok. Možností je skutočne veľa a ak si chcete svoju knihu s fotografiami personalizovať, Happy Photo Smart Moments vám to jednoducho umožní. Po nadizajnovaní fotoknihy či iného darčeka ich stačí dať do košíka a objednať. Celý tento proces pritom trvá na najvýš pár minút, stačí len pár kliknutí a máte hotovo. Takýmto spôsobom som si objednala fotodarčeky rovno z mobilu a výsledok mám už aj u seba. Dodanie trvalo len pár dní, pričom výroba samotnej fotoknihy a fotokalendára trvá v základe 3 dní. Ja som s výsledkom spokojná a verím, že ním poteším aj svoje známe, ktorým týmto darček venujem. Pekné spomienky na papieri vyzerajú jednoducho dobre a v priebehu pár minút som mala svoje vianočné darčeky vytvorené a objednané. A musím sa priznať, najviac času mi zabralo práve hľadanie fotografií, ktoré som si ukladala do priečinka. Samotná práca s aplikáciou Happy Photo Smart Moments mi trvala menej ako 10 minút. Nestrácate teda čas, ktorého už do Vianoc nemáme veľa. Nepremýšľajte nad klasickými darčekami a potešte svojich blízkych niečím originálnym. Napríklad teda peknou fotoknihou či iným fotodarčekom z aplikácie Happy Photo Smart Moments. Verím, že aj vám pôjde práca s aplikáciou tak od ruky ako mne a pripravíte si pekné vianočné darčeky. To je odo mňa na dnes všetko a ahojte a teším sa na vás pri ďalšom videu.